Ja vždy si spomeniem, keď medveď, že Radvanský jarmok. Vieš, u nás v Radvani býval jarmok a pred našim domom sme mali taký väčší dvor. Vždy tam bol cirkus. A samozrejme, mali tam medveďa. A čo som nikdy nepochopil, s tým medveďom sa ktokoľvek za 100 korún mohol prísť pobiť. Že ak vyhrá, s medveďom dostane 100 korún. To, ako ja som sa vždy tužal, že sa niekto, a vždy sa niekto našiel. To bolo najdivnejšie. A ten medveď, to bol naozaj kľudný, on tam spal v tej klietke, oni každú hodinu ho šťuchali ho, že Arture, judo, Arture, judo. No tak on chudák vyšiel, tresol, išiel zase spať na hodinu. A raz sa prihlásim, to sa nedá zabudnúť, sa prihlásil Juraj Jánošík z Liptovského Mikuláša, rifle, flanelová košla, 1,90 m, chlapisko, nabitý cirkus, arena, no arena, vieš, piliny nasypané na zemi. Prišiel, už so slovami prišiel do tej arény, kde máte to mačanak, vám ho roztrhnem. Už tým si získal všetkých divákov ohromný potlesk, nabité, tak Arture, judo, judo, Artur vybehol, tresol mu, Janošik sa vyválal v pilinách a Artur, že si ide pospať. A tento Janošik sa ti postavil, že Boha, kde ideš, som sa len rozsvičúval. Tak zase Artura naspäť dovliekli chudáka, on nervózny, lebo chcel spať. Tak zase mu tresol jednu a už teraz bola, vieš, že si tam utiela nos, košla roztrhaná. Tak sa postavil a aby nestratil dôstojnosť, tak povedal, no dobre, tak dneska si vyhrám, ale som zvedavý, na čo ti bude tých 100 korún, keď nepiješ. A vykráčal vonku z cirkusu.